Aj dnes sme si pre vás, milí diváci, pripravili zaujímavé reportáže z diania v našom meste. Sme radi, že ste sa rozhodli stráviť dnešný večer spolu s nami. Prajem vám príjemné sledovanie. Pracovné stretnutie ku realizácii rýchlostnej cesty R2 sa konalo v našom meste. Materské centrum Meduška oslávilo svoje 8. narodeniny. Deti ste obdarovali aj vy. Muzikál Atlantída postavil na nohy celú divadelnú sálu obchodno-kultúrneho centra. Rýchlostná cesta R2 je téma, ktorá sa týka nás všetkých. Vybudovanie komunikácie by podľa samosprávy pomohlo prilákať do nášho regiónu investorov, znížiť tak nezamestnanosť a zvýšiť cestovný ruch. V Rožňave sa konalo aj pracovné stretnutie ku tejto dôležitej téme, na ktorom sa zúčastnil aj štátny tajomník Ministerstva dopravy Slovenskej republiky. Pracovné stretnutie sa konalo v priestoroch historickej radnice. Zúčastnili sa ho tak primátori a starostovia dotknutých obcí a miest z Košického a Banskobystrického kraja, ako aj predstavitelia Národnej diaľničnej spoločnosti a štátny tajomník Ministerstva dopravy. Všetci sa zhodli na tom, že rýchlostná cesta je v tejto oblasti viac ako potrebná. Rožňava tiež patrí medzi tie zaostalé regióny, cez ktorú diaľnica ani rýchlostná cesta nejde. A ja si myslím, že investori, turisti, cestovní ruch, všetko nás obchádza a pomaly, keď bude urobená diaľnica z Košíc do Miškolca, tak nás obíde absolútne a budeme cez Maďarsko chodiť. Takže tlačíme každopádne na to, aby aj do tohto regiónu prišla táto rýchlostná cesta. Stavba cesty je však náročná nie len z finančného hľadiska, ale zdlhavé sú najmä prípravy. Bez toho, aby sme tu začali konštruktívne, tak povediac ľudovo, kresliť tú diaľnicu, tak neviem sa pohnúť miesta. Ja myslím, že projektovať treba ísť ďalej. Teraz, či to Soroška bude tunelom v tomto momente, či to bude horným spôsobom, musíme nájsť my riešenie najlepšie a najrychlejšie, aby to ľuďom pomohlo. Dôležitým úsekom je tunel cez horský priechod Soroška. Na stretnutí vyjadrili prítomní nápady pre najrýchlejšie riešenie cesty. Som ja navrhol nie záväzne, že možno, že by bolo možné hľadať aj iné riešenie. Zas to ide do smerom na životné prostredie, vieme tam, aký je tam krasový alebo nie je, musíme sa s tým vysporiadať, ale možno, že by sme vedeli nájsť, a teraz poviem, tak tá Soroška tunel bude potrebný, ale to riešenie možno by sme rýchlejšie vedeli nájsť nejakým rozšírením alebo usporiadaním dopravy na tej ceste, ktorá je tam. Tunel Soroška je momentálne v štádiu projektu a jeho stavba je reálna. Otázne ale je, kedy. Tunel Soroška sa projektuje. Otázka je, kedy bude projektová dokumentácia dokončená, kedy sa môže súťažiť a tak ďalej, jak je na to finančné krytie. Práve preto hľadali kompetentní aj iné možnosti, ako práve tento úsek, čo možno najlepšie a najrýchlejšie vyriešiť. Tunel Soroška je reálna, je projekcii, bude sa robiť. Otázka je najrýchlejšie pomoci tejto oblasti. A toto vidím a hľadám riešenie, ktoré by bolo dobré. Rýchlostná komunikácia je dôležitá aj pre investorov, ktorí by mali záujem prísť do regiónu. Práve chýbajúce cesty ich ale odrádzajú. My jednáme s rôznymi investormi, hej, a prvá otázka je tá, kde je najbližšia rýchlostná cesta. Takže bohužiaľ musíme konštatovať, že nie je v našej blízkosti a preto sa musíme snažiť, aby sme vedeli do budúcna povedať, že aj my máme rýchlostnú cestu už. Práve primátor Rožňavy Pavol Burdiga bol jedným z navrhovateľov petície za urýchlenie výstavby rýchlostnej cesty R2. Po jej odovzdaní sa ľady akoby pohli. My sme sa ozvali touto petíciou vlastne z okresu Rožňava. Zapojilo do toho 62 obcí. Pozbieralo sa zhruba okolo 10 000 podpisov. To sme odovzdali vlastne na úrad vlády. Tento postupil na ministerstvo dopravy. Ja si myslím, že bol to spúšťač, pretože rôzne veci sa pohli, pohýnajú sa, sú nové informácie, dnešný deň bol o tom. Takže ja stále dúfam, že raz uvidím to svetlo na konci tunela Soroška. Dôležité je teraz rozhodnutie, ktoré úseky rýchlostnej cesty sa začnú stavať ako prvé a samozrejme aj ich financovanie. My musíme určiť možnosti. Takže možnosti sú to, že kedy začneme stavať, ktorý úsek začneme stavať a akým spôsobom. Toto je pre nás teraz priorita. Termíny začatia výstavby sa prítomní nedozvedeli. Uistili sa ale, že realizácia R2 je medzi prioritami našej vlády. Neozneli vôbec žiadne termíny. Nebolo to dôležité, aby všetky tieto veci, ako sú projektové dokumentácie, povolenia, tie boli a potom by mali zaznieť termíny.
Občianske združenie Materské centrum Meduška funguje v našom meste už 8 rokov. Prednedávnom oslavovalo svoje narodeniny a oslava to bola veru poriadna. Prísť mohli všetky detičky, pre ktoré tu boli na sídlisku juh pripravené zaujímavé súťaže a pestré aktivity. Detičky tu dostávali aj hračky, ktoré ste im zdarma poskytli aj vy. Materské centrum Meduška poskytuje priestor pre rodičov a ich detičky na materskej a rodičovskej dovolenke. Rodičia tu nájdu inšpiráciu pre tvorbu a vzdelávanie aj z oblasti výchovy. Deti zasa nových kamarátov. Naučia sa tiež vychádzať s rovesníkmi, čo im uľahčí vstup do materskej školy. Máme rôzne aktivity, bude to len voľná herňa, to znamená, že mamička s dieťatkom príde a môže sa tam zabaviť a porozprávať sa s ostatnými mamičkami, alebo máme rôzne organizované aktivity. Angličtinu pre deti, poradňu dojčenia, kurzy rodičovské, všeličo možné. Oslavu u 8. výročia svojho vzniku sa rozhodlo Materské centrum zorganizovať na sídlisku juh. O zábavu tu veru bolo postarané. Nechýbali ani ukážky práce hasičov či policajtov. Najdôležitejšia časť sú disciplíny, ktoré detičky môžu plniť a za splnenie ktorých získavajú hračky. To znamená, za 3 splnené disciplíny si môžu zobrať z obchodíka hračky a potom pokračovať ďalej plnením disciplín. Hračky venovali materskému centru ľudia, ktorí ich už doma nepotrebovali. Krásnym skutkom teda na tvárach detí vytvorili úsmev a urobili im neskutočnú radosť. Mamičky za nich platiť nemusia. Tieto hračky nám darovali ľudia, ktorých vlastne už doma nepotrebujú, ktorých deti sa už s nimi nehrajú. Takže takto sme ich získali a takto ich rozdávame ďalej. Pre detičky tu bolo pripravených až 16 stanovíšť, ktoré hravo zvládali. Išlo tak o hádzanie loptičkou, ako aj o kreslenie či skákanie v hrade. Napríklad hádzanie krúžkov na paličky, striekanie na plachtu, hádzanie loptičiek doleva, potom je tam maľovanie na tvár, skákací hrad, lezenie cez tunel, chytanie rybičiek, futbal. Super. Teraz skús iba touto jednou rukou. Ktorou chceš? Dobre, tak to Deti však zaujala aj obrovská narodeninová torta, ktorá na každej poriadnej oslave chýbať nemôže. Táto však bola neobvyklá. Deti si ju ozdobovali samé. Spomeniem veľmi moju dobrú kamarátku Janku Koreňovú, ktorá to prvý rok vymyslela. A vtedy to používame. Je to obyčajná lepenková torta a je na nej 8 sviečok, keďže máme 8 narodeniny a deťom sa veľmi páči, keď môžu striekať farbami na plachtu alebo na niečo. Takže preto doma im to mamičky nedovolia, aby im postriekali stenu. Takže takto sme sa rozhodli, že takýmto spôsobom dneska môžu. Podujatie sa páčilo deťom aj ich rodičom. Materské centrum Meduška pripravuje oslavy každý rok a oslávencov neustále pribúda. Je tu každý rok čoraz viac a viac ľudí. Z môjho pohľadu to je vydarené. O tom, že Rožňavčania si skutočne rozumejú a majú ku sebe blízko, všetkých aj tento rok presvedčili obyvatelia Gemerskej ulice. Tí si aj tento raz pripravili svoj susedský majáles. Nechýbalo tu skvelé jedlo a pitie, domáce koláče či guláš a hlavne skvelá zábava až do skorých ranných hodín. Susedia si aj týmto podujatím neustále udržiavajú a vylepšujú susedské vzťahy a výborne sa spolu zabavia. Vrcholom večera bol ohňostroj, ktorého sa už ľudia nevedeli dočkať. V Mestskom divadle Actores sa uskutočnil už 13. ročník festivalu Most úsmevov. Ide o festival dramatickej tvorivosti klientov domovov sociálnych služieb. Tento raz tu účinkovalo až 16 kolektívov z Košického, Banskobystrického a Žilinského kraja. Most úsmevov poukazuje na to, že aj ľudia s ťažkým zdravotným postihnutím majú talent. Predviedli sa s baletom, tancom, pantomímou a mnohými ďalšími umeleckými žánrami.
Aj milovníci divadla v Rožňave mali možnosť na vlastné oči vidieť legendárny muzikál Atlantída. Režisérom a choreografom muzikálu je bravúrny Jan Ďurovčík. Ten svoje dielo predstavil prvým divákom už 10. septembra. Odvtedy herci cestujú po Slovensku a zastavili sa aj v našom meste. Najnovší slovenský muzikál plný excelentných tanečných, hereckých, ale aj speváckých výkonov divákov oslovil už od začiatku. Ľudí uchvátili aj svetelné efekty. A ty ho budeš mať tiež! Známe hity Miraž Birku si so spevákmi zaspievalo aj publikum. Práve piesne jedného z najznámejších hitmakerov sprevádzal napínavý príbeh skupiny mladých ľudí, hľadajúcich dobrodružstvo. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Pamätáš? Bielý kvet, môžu ti ho zavideť. A to ti teda zavideli? Bielý kvet, počom dárky v kine vzem. Sudený bielý kvet ti na rozlúčku prinesem. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Každý deň, čo ti zavidelo? Bielý kvet, posledný je viací kvet. A dokonca aj niektorí chalani. Bielý kvet, drahý na smutku dňom. Atlantída je už od staroveku obrovským tajomstvom, ale aj lákadlom. Možno ide len o legendu a možno iba o sen, ale stále je v snahe ľudí objaviť tento kontinent. Príbeh je aj o tom, že každý z nás potrebuje snívať a v niečo veriť, aby sme nestratili zmysel života. Cesta za dobrodružstvom sa však stala aj cestou v spoznávaní samých seba. Každý člen výpravnej skupiny nachádzal nakoniec niečo iné a tak namiesto záhadnej civilizácie nachádzali svoje vlastné tajomstvá. Strhujúci dej, krásny príbeh a obrovská energia vyžarujúca z hercov. Ku tomu známe Žbírkové hity. Muzikál Atlantída teda ani v Rožňave neskončil inak ako veľkou spokojnosťou divákov. A kto to svedom ja? To je jasné, mňa prišlo poraziť, kým neprišiel. Kto? Nejo. Čo? No vieš, niekedy mi padne sieť. A vtedy... Nechodí.
čo nové pre vás pripravilo Mestské divadlo Actores v tejto sezóne, už prezradí herec Robert Kobezda. Poďme teraz na dve veľké prekvapenia pre dospelých, a to je Fragile Queen, ktorý bude u nás 16. júna v tejto divadelnej sále. Výnimka v toho Queenu je v tom, alebo tá výnimočnosť tohto predstavenia, že nespieva len Queen, ale bude živá kapela. Živá kapela, ktorú zostavuje Martin Valihora. To znamená, to obsadenie bude plné skvelých hudobníkov. Queen, Fragile, 16. júna o 7 hodine večer, vstupenky v hodnote 26 eur. Nech sa páči, opäť kupujte veľmi rýchlo, pretože to veľmi rýchlo míňa. No a slovenská klasika, Radošinské naivné divadlo, 23. júna uzavrie tú hostujúcu divadelnú sezónu u nás. Bude to pokračovanie predstavenia Láskanie u nás 23. júna o 7 hodine večer. Veľmi bohatý program, veľmi bohatý záver našej divadelnej sezóny. Ja srdečne všetkých pozývam do divadla. Kto by chcel vedieť bližšie podrobnosti, www.actors.sk, najša facebookovská stránka Actors Slovakia, alebo e-mailom, telefonicky. Všetky potrebné informácie sa dozviete určite na čas. Toto bola posledná správa nášho magazínu. Vy si však ešte určite pozrite aj Šport a maďarský magazín, po ktorých nevynechajte ani Magazín Plus s informáciami o Európskej únii. My sa s novými reportážami uvidíme opäť o týždeň. Už teraz sa na vás teším. Dovidenia.